Čaute pri tomto videjku. Dnes sa tu zase prechádzam v lese po potoku. Zbadal som pekný cieľ na vrhanie a pôjdem vyskúšať. Pôvodne som si chcel dať túto vestu dole, ale boli nejaké hlúpe komentáre od nejakých chlapcov. Pozrel som si ich kanál, nech skúsia vytvoriť niečo vlastné. Nech skúsia niečo ukázať, čo dokážu. Ja som ich tiež nevidel v civile, tak ich nekomentujem. Nie všetko sa mi musí ľúbiť. Čo sa týka tejto vesty, už som raz povedal, prečo som si ju kúpil. Predtým som to nosil na opasku. Teraz je to fakt pohodlné, mám tu nože, sekeru, cigarety. Na pivo som zabudol, ale vzhľadom na to, že som len tak nakrátko len tak vybehol, tak bez neho prežijem. Tak si idem zahádzať a všetkým kritikom, ktorí dávajú nejaké hlúpe komentáre, odporúčam ich natočiť niečo svoje, nech sa ukážu, nech môžem komentovať aj ja. Ja som sa dosť natrénoval na házal, kým som sa to naučil. A keď sa niekomu niečo neľúbi, nech to nesleduje. Sekera nešla tam, kde som chcel, tak skúsim ešte raz. A je to tam. Takže len toľko k nejakým komentárom. Vyskúšajte, niečo sa naučte, niečo natočte. A budem komentovať aj ja. Ale na každý slušne odpoviem, nie som nejaký urážlivý. Takže takto to tu je. Pekne a idem sa po potoku prejsť kúsok ďalej, možno ešte niečo objavím. Tak, majte sa pri ďalšom videjku. Čaute.